O kultúrny hudobný zážitok nebola v Banovciach núdza ani v posledný augustový víkend. V nedeľný podvečer sa námestím Ľudovíta Štúra niesli tóny dychových nástrojov, a to v podaní dychovej hudby Ostratičanka. Takmer 120-ročná tradícia tejto dychovej hudby zaručovala všetkým prítomným Bánovčanom kvalitný hudobný zážitok, počas ktorého prítomným zoskupenie ponúklo ako známe piesne s vlastným aranžmánom, tak aj vlastnú tvorbu. Členovia Ostratičanky hrajú a spievajú pre radosť nielen svoju, ale najmä nás všetkých. Napriek tomu, že niekedy si aj jednotliví členovia prechádzajú zložitým obdobím, keď sa postavia k svojim hudobným nástrojom, tak sa vždy snažia rozdať ľuďom radosť a spríjemniť život svojimi tónmi. Bánovčanom jednoznačne úsmev na tvárach vyčarili. 19-členná kapela pripravila svoje najobľúbenejšie piesne, v ktorých sa postupne vystriedali aj viacerí speváci. Mária Václavová, Kristýna Stanček, Stanislav Gregor, Marian Mášik a Michal Števanka. Mám ja domek malovaný, nemá okeň ani dverí, a ja sa dobre mám. Predposledný nedeľný podvečer bol teda venovaný dychovej hudbe. No a pred nami je ešte jeden záverečný diel tohtoročného kultúrneho leta. Počkáme si naň však až do 11. septembra. V areáli Základnej umeleckej školy Desidera Kardoša si v už spomínanú 2. septembrovú nedeľu môžete vypočuť mužský spevácky zbor Desider K. Podujatie sa opäť začína 18:30. Príďte si spríjemniť posledný nedeľný podvečer.